Súťaž Čekvic za svoju 10-ročnú históriu v Žarnovici prešla mnohými premenami. Pôvodne sa konala vonku, no kvôli nestabilnému počasiu v tomto období sa presťahovala pred pár rokmi do kultúrneho domu. Menila sa porota, menili sa kategórie, varila sa tekvicová polievka a placky, dnes sa nevarí. No a niektoré ceny sme vypustili, ale niektoré, ako napríklad cena hostia či hostky, bolo niečo nové, ale kvázi vymieňa sa to tak, aby bolo. Predtým boli roky aj cena mestského mládežníckeho parlamentu, oddelenia kultúry, mládeže a športu ako usporiadateľa. No ale v podstate tie názvy sú až také nedôležité ako to, že prídu ľudia, pozrú si program, nejak svoje tie zmysly, fantáziu dajú, pripravia si tie tekvičky, donesú sem a hádam, išli spokojní a dúfame, že na budúci rok ich bude zase o niečo viacej, alebo aspoň taká účasť ako tento rok. V stredu do jubilejného 10. ročníka sa celkom prihlásilo 25 súťažiacich, čo je opäť o niečo menej ako po minulé roky. Čo to máte za tekvičku? Neviem, čo to je, ale... Možno dcerka bude vedieť? Je mačka. Mačka, aha. A kto sa na tom podielal? Kto všetko to vyrábal? Ja moje dve kamošky. Ocino, čo hovoríte na výtvor vašej dcerky? No však super. Celá mačka. Kde zostanú vaše tekvičky teraz odložené? Máte pre ne nejaké špeciálne miesto? Na balkóne. No a vy čo hovoríte na to? Páčila sa vám vaša tekvička najviac? Áno. Áno. Že? Aj tebe? Áno. Samozrejme, kým odborná porota hodnotila, pritom ich zabávala striga Jaja, ktorá rozplúdila náladu a zaplňala javisko na vyššie hodinu. Dokonca nie len deťmi, ale aj rodičmi. No každý netrpezlivo čakal na vyhodnotenie, či práve jeho tekvica tento rok zaujala porotu alebo divákov. A práve od divákov tento ročník dostala najviac hlasov tekvica od Barborky Cabánekovej pod názvom Domček. V kategórii tekvica ako dekorácia najviac porotu oslovila tekvica Kristínky Netovickej pod názvom Veveričia rodinka. No a v kategórii vyrezávanej tekvice prvé miesto od poroty získala tekvica pod názvom Mačka autora Adama Beňu. A robil si ju sám, či ti ešte niekto pomáhal pri tom? No pomáhala mi mamina. Ale aj ty si na tom niečo urobil, že ty si to vymyslel, navrhol a mamina to dala do dokonalosti. Áno. A čo hovoríš na to, že si vyhral prvé miesto? Super. A tekvička to bola skôr dekorácia, pretože to bol kyblik, v ktorom bol konár. Boli tam netopiere, ozdobené to bolo machom a tam bola vlastne tá tekvička. A čo ťa inšpirovalo k tomuto výtvoru za plotom? Lebo to je taká známa rozprávka, sa tak volá. No, inšpirovalo ma ani neviem čo. Tak ma to napadlo, s kamarátkou sme to tak nejak vytvorili. Ani sme nevedeli ako a... No a my sme od organizátorov zistili, že aj budúci rok s týmto podujatím vo svojich plánoch uvažujú. Ale my si skôr pozrieme viac o tohtoročných tekviciach v našej rubrike Nekomentované budúci mesiac.